Uvidíš, o čem to ale neviem, ako to bude robiť. Dobrý deň, deti a dospelí. Dneska si zahráme rozprávku o Snehulienke. Určite to všetci poznáte. Kde bolo, tam bolo. Bolo raz jedno kráľovstvo, v ktorom múdro a spravodlivo už veľa rokov vládol kráľ Mauritius, prezývaný aj Modrý. So svojou krásnou a spanilou manželkou kráľovnou, ktorej dôverne hovoril Hruštička z rodu Williamsovi. Kráľovna si veľmi prijala mať dieťatko, zatiaľ sa im nedarilo, ale nakoniec Boh ich prianie vyslyšal a narodilo sa im dieťatko, hoci musela za to zaplatiť veľmi krutú cenu. Hneď potom, ako porodila dieťatko, umrela. No a že bolo dieťatko celé biele po maminke, dali jej meno Snehulienka. Král Mauritius dlho netruchlil, vybral sa až do ďalekej Itálie a priviedol si odtiaľ novú nevestu, kráľovnú Grappu. Kráľovna Grappa bola Snehulienke veľmi podobná, ale iba na povrchu. Iba na povrchu. Vo vnútri jej srdce zvierala zášť a chlad. A mala i také kúzelné zrkadlo. Kúzelné zrkadlo, pred ktorým často stávala a pýtala sa: Zrkadielko, zrkadielko, povedz ženy, kto je na svete a v tejto zemi, kto je najkrajší? No a na to sa vám objavil kúzelný džín. A vraví: ty, kráľovna Grappa, ty si najkrajšia na celom svete i celej zemi. A pretože bol džín kúzelný, tak zmizol. No a kráľovna bola veľmi spokojná, samozrejme, lebo bola najkrajšia. No i stalo sa, že jedného dňa kráľ Mauritius veľmi ochorel a zomrel. No a Snehulienka, malá Snehulienka, tá vám zatiaľ rástla do krásy i do veľkosti. No a stalo sa teda, že tá kráľovna Grappa zas prišla pred to svoje zrkadielko a vraví: Zrkadielko, zrkadielko, povedz mi, kto je v tejto zemi a kto na svete, kto je najkrajší? Si krásna, moja pani, ale v zemi tejto i na celom svete krajšia Snehulienka je. No tá vám tak ozve, tak nahnevala sa, tak ozve. Celá ozelenela od tej zlosti. Čo je? To sa nedalo. No ale keď sa jej po chvíli farma zase vrátila, dala si hneď privolať polovníka hlavného. Hej, polovník hlavný, každite ku mne! No a objavil sa samozrejme starý polovník. V momente prišiel a vraví: Čo, moja kráľovna, čo si želáš? Zoberieš Snehulienku do lesa a tam ju pripravíš o život. A ako dôkaz mi prineseš jej srdce. No čo mal chudák polovník robiť? Zobral tú Snehulienku do lesa, idú a zrazu pred nimi z húštiny vybehne statný tetrov. Polovník nelení, vyťahne pušku a prásk! Zastrelil toho tetrova, vyťahol nožík, vyrezal srdce a donesol ho kráľovnej ako dôkaz. No a samozrejme zmizol. No, zmizol. Ale
Tak Snehulienka potom ide tým lesom, ide, sama už teda ide a zrazu pred ňou sa objaví starenka, kúzelná starenka, ale deti moje, to nebola obyčajná starenka. To vám bola Ježibabka Borka. Ježibabka Borka, praví Snehulienke, Snehulienka, ty sa vydaj cestou polnočnou. To je na sever, deti. No a pretože bola kúzelná, tak čo? Zmizla. A Snehulienka šla tým lesom, ide. Prepáčte, ja si musím odskočiť. Podľa mňa už je úplne ožratý. 7 trpazlíkov ešte. Ešte 7 trpazlíkov. Aj, je to môj čo skryli. Myslím, že je úplne ožratý už. Jaská, Veronika. No a Snehulienka ide tým lesom. Všetci poznáte už, nie? A zrazu príde k tej chalúbke 7 postielok, 7 poličiek, 7 tanierikov, 7 všetkého proste po 7. A ona taká hladná, smedná, tam si zobne, tam sa naje, tam vypije. A že bola taká strašne unavená, tak sa tam tak natiahne do tých 7 postielok a spinka. No a zotmelo sa. No a kto prišiel, keď sa zotmelo? 7 trpazlíkov. Koľko ich bolo? 7. No, bolo ich 7. 7 trpazlíkov prišlo. 7. A hnedže. A ktože to pil z môjho pohárika? Kto z môjho tanierika? Kto je? Kto sedel na mojej stoličke? A kto na mojej? A ktože to spinka v našich postielkách? No a prišlo ráno, Snehulienka sa zobudila. A jej sa tam tak strašne páčilo tých trpaslíkov, si vraví, že tu musí ostať, s nimi ostane. Lenže teraz deti nastal najväčší problém celej rozprávky, pretože trpaslíci museli ísť do práce. Prišiel Vedko. Za ním šiel Kýchal. Za ním šiel Spachtoš. Udrož za ním. Šťastko a Plaškot, kamaráti dvaja, tí šli spolu. A nakoniec ten miláčik všetkých Kýchal, ten ušatý Kýchal, šiel úplne posledný. Išli do tej práce. No a medzi tým kráľovná zase prišla pred to svoje zrkadlo a vraví: Zrkadielko, grapa, povedzte mi, kto vo svete a v tejto zemi, kto je najkrajší na celej zemi. A objavil sa samozrejme ten kúzelný džín. Ale kde je? Kúzelný džín sa objavil a vraví: To prelieva. Krásna si moja pani, ale Snehulienka u 7 trpaslíkov ešte krajšia je. A že bol kúzelný, tak čo? No kráľovná grapa, keď to počula, tak sa tak nahnevala na sebe. No ale nič, to všetci poznáte, prezliekla sa za tú starenu, zobrala to otrávené jablčko zo sebou. A prišla za to Snehulienkou a vraví: Snehulienka, zober si jablčko. Že nie, zober si to jablčko. Že nie, zober si jablčko. To si trošku odkusne to jablčko. No dobre, tak si proste Snehulienka si odkusla toho jablčka. Čo sa stalo?
Zomrela. Zaspala. Zaspala. Zomrela. Zabehlo jej. No a potom prišli z práce tí trpaslíci. Oni teda prišli z tej práce, večer zase keď sa zotmelo, raz, dva, tri, štyri, koľko ich bolo? 7. Prišli takto, prišli, a pozerajú Snehulienka a Snehulienka obmrtvá, nechápali, čo sa deje, tak si zradili, že ona je tak krásna, ona sa im strašne páčila, ona bola veľmi krásna. Tak si povedali, že okolo nej, že ju nepochovajú do zeme, ale že spravia takú sklenú raku, budú držať okolo nej stráž. A tak aj bolo, držali tú stráž. No a teraz mal prísť kto? Princ mal prísť, no. Ale princa som nezohnal, iba zastúpilo nejaký kapitán Morgan zo svojho koledla. Kapitán Morgan tam prišiel. A on sa tam tak smrdlolil, chodil okolo tej raky, mu sa strašne páčila tá princezna. A on tak chodil okolo a drgol nechtiac do tej rakvy a to jablčko vypadlo. A Snehulienka ožila. Snehulienka ožila a bolo čo bolo? Svadba. Bola svadba. A na tú svadbu pozvali úplne všetkých. Pozvali i polovníka, starého polovníka pozvali. Pozvali aj Ježibabku Borku. To tam musí byť. Pozvali a zo susedného Českého kráľovstva prišla delegácia tiež trošku. Zelenú. No a potom bola tá svadba a oni 3 dní. Snehulka tam nebola, ani ten kapitán tam nebol. A oni potom 3 dní hodovali, jedli, pili. A ešte zelená. Ona tam bola. Ale Nenalieval. No. A zazvonil zvonec a rozprávky je koniec. To je tak asi všetko, deti. Ahojte. Detská rozprávačka.